43 1 poprvé. Ja som sa túto otázku pýtal posledných 10 rokov všetkých mojich študentov, ktorí prišli na otázku, že aká je funkcia umelca alebo filmára v spoločnosti. Ja som mal šťastie, lebo som študoval na FAMU, končil som tam takedy 83. a mal som pána profesora Valušiaka. Jedna z vecí, na ktorého by som sa spýtal, je, čo si on myslí, čo je ten pevný bod, alebo ako by sme pomenovali axiomu alebo poučku, ktorú napríklad, Archimedes povedal, dajte mi pevný bod, pohnem zemegulou. A akú poučku by sme naformulovali alebo namodelovali pre filmárov. Ako by tá poučka mala znieť, aby jej výsledok bol, že filmári a kultúrni pracovníci majú robiť všetko preto, aby bol svet lepší a krajší.